Sláva Isusu Kristu. Tak vás všetkých tu vítam, krásne princezny a princov. Vítam vás, milí rodičia, krestní rodičia, všetci, ktorí ste prišli na túto slávnosť prvého svätého prijímania tej krásnej udalosti, keď Kristus sa skutočne poprvýkrát ubytuje v srdciach týchto malých detí. Ja vás všetkých, ktorí ste tu, chcem poprosiť, aby ste túto liturgiu obetovali za nich. Aby ste sa za nich modlili. Aby to nebolo len prvé sväté prijímanie, ani posledné, ale aby to bolo, aby za tým nasledovali ďalšie, 2., 3., 5., 10. tisíce. Aby sa z týchto detí stali naozaj deti, ktoré budú kráčať za Ježišom a do Bohu. Ešte raz, vítajte, sláva Isusu Kristu.
Budete krajší? Nie. A čo sa vlastne stane? Čo myslíte? Navonok sa vôbec nezmeníte. Budete takí istí, ako ste teraz. Budete oslavovať hnedé oči, aj zelené, aj modré, aj tmavé, ani šaty sa nezmenia. Ani nevyrastiete, ani sa nezmenšíte, ani nepriberiete, ani neschudnete. Ostanete presne takí istí, ako ste. Ale to, čo sa stane, sa zmení vaše vnútro. Vaše srdiečko. Dostanete viacej síly, aby ste počúvali rodičov. Dostanete viacej síly a Boh vám dá, Boh vás požehná, aby ste boli tými lepšími. A ja mám pre vás taký jeden príklad. Keď uhádnete, tak ste naozaj dobrí. Mám pre vás jedno prekvapenie. Môžem? Dobre. Mám pre vás dve fľaše. Povedzte mi, je rozdiel medzi týmito dvomi fľašami? Nie. Prečo si myslíte, že nie? Také isté sú. Naozaj, navonok vyzerajú také isté. Keď si ich takto položím, ak som stále vyzerali. Majú červené vrchnáky. A čo myslíte? Rovnako veľké vyzerajú, rovnako sú naplnené. Je v nich rovnaká tekutina? Áno? Nie. V jednej je voda, a v druhej je taká chemikália, ktorá je zdraviu škodlivá a zdraviu nebezpečná. A bol by veľmi nebezpečný ju vypiť. Navonok tieto fľaše vyzerajú úplne rovnako. Červené vrchnáky, rovnaké nálepky, rovnako naplnené, rovnaká farba. A predsa sú iné. Predsa to, čo je vo vnútri v nich, jedno je veľmi dobré, lebo sme sa napili veľmi dobrej vody, ktorá by nás osviežila, zahnala by nám smet. No a na druhej strane druhá voda je tá, ktorá ničí. Ktorá by zničila vaše zdravie. Už možno tak dobre by ste nevideli. A ešte ostatné choroby, ktoré by sa pridružili k užania. A toto, dalo by sa povedať, že ste vy. Navonok ste úplne rovnakí. I pred svätým prijímaním, i po svätom prijímaní. Ale to, čo sa vo vás môže zmeniť, je to dobro, ktoré je vnútri. To, čo bude vo vás, je, čo Boh zmení. Keď ste boli zlostní, Ježiško vám pomôže, aby ste boli radostní. Keď ste boli možno leniví, Boh vám dá tú silu, aby ste boli usilovnejší. Keď ste boli možno namyslení, Boh vám pomôže k tomu, aby ste boli pokojnejší. Ale na začiatku toho všetkého je také jedno slovičko chcem. Ak sa ja chcem zmeniť z tej zlej vody, teda tá je tá zlá, z tej zlej na dobrú, nie. Vedeli by ste zmeniť takú zlú vodu na dobrú? Kto by vedel? Ako by ste to robil na nejaký skús? Nie. Ťažko je, nie? Z tej dobrej vody tú zlú by sme vedeli urobiť, nie? Prisypali by sme tam nejaký štrk, naliali by sme tam niečo také, čo doma máme, čo vôbec nepijeme, čo má možno ocko si v garáži schované, ukryté, čo zakázal nám používať, piť, aj brať do ruky, nie? To by sme vedeli robiť, ale z tej zlej, čo si dobre, to je ťažko. Ale Ježiš je ten, ktorý to dokáže. Ten, ktorý dokáže aj zo zlého človeka urobiť dobre. Ježiš je ten, ktorý dokáže urobiť možno z akéhosi lenivého človeka osilovné. Ježiš je ten, ktorý dokáže z akéhosi frfľajúceho a neustále nespokojného človeka urobiť človeka, ktorý bude šťastný a spokojný s každým, kde je. Ale na počiatku toho všetko opakujeme ešte raz. Túžba byť lepší. Deti, chcete byť lepšími? No nehovoríte to presvedčivo. Tak ešte raz. Deti, chcete byť lepšie? Trikrát sa budeme zdieľať.
byť lepšie? Áno. Rodičia, počuli ste každý svoje dieťa? Môžete im to pripomínať, keď prídu potom domov. Ja som rád, že chcete byť lepšími, aj keď ste to nehovorili možno až tak na 100%. Ale Ježiš je ten, ktorý vám pomôže. Mamka, čo si môže povedať. Aj ocko môže čo si povedať, aj kde si priložiť. Ale jedine Ježiš je ten, ktorý zmení vaše vnútro. To, aký budete, to, aký naozaj budete. Ale opäť hovorím, po tretíkrát, tak trikrát všetko spomínam. Na počiatku celej tej zmeny. Či chceme byť lepší, či chceme byť horší, či chceme čosi urobiť, je túžba čosi chcieť. A ak chcete byť lepší, práve tam Ježiško môže zmeniť. Môže zmeniť z tej chemikálie, ktorá ničí život, ktorá ničí zdravie, ktorá ničí všetko. Ježiš môže urobiť to, čo je. A to isté je vo vás. Ak je vo vás možno zlosť, hnev, neodpustenie, pýcha, neustále posudzovanie, neustála kritika a všetky ostatné zlé veci, Ježiško má moc to zmeniť. A záleží len na vás. Či chcete a či k tomu Ježiškovi budete pristupovať často. Nie len prvýkrát na slávnosti, keď máte teraz šaty, keď sú to vaši rodičia, krstní rodičia a celá rodina. Ale ak k tomu Ježiškovi pristúpite aj druhýkrát, aj piatýkrát, aj 10-krát, ale po 100-krát, vtedy vaši rodičia, tí, ktorí sú okolo vás, uvidia, že sa naozaj. A tak ja sa modlím cez celú túto liturgiu o to, aby ste naozaj boli lepší. Aby ste sa každý deň čosi stali lepšími. Aj pápež František dával takú, tak napísal raz takú vetu a hovorí, som lepší, ako som bol včera. Ak nie, prosme Boha, aby nám každý deň pomohol po takýchto púšti byť lepší. Sláva Isusu Kristu. Prosme, že ty sa len čas, ale svoj mysle volajme. Pane, zmiluj sa. Naši otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami presledeké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Rodičov, ktorí nám dali život, požehnávali ich otcov a nám daj im moc, aby sme ich deti vypočúvali, ctili a modlili sa za nich. Aleluja, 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 aleluja. Prosíme ťa, aby toto prvé sveté prijímanie bolo ozajstným vstupom do života s tebou a aby sme ťa stále dokázali prijímať s radosťou v srdci. Aleluja, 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 aleluja. Znaj všetky deti na svete a pomáhaj im, aby sa mohli stretnúť s tebou. Aleluja, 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 aleluja. Modlíme sa za krstných rodičov, aby za svoje krstné deti vyviedli k Bohu a boli učiteľmi a svedkami viery. Aleluja, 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 aleluja. Modlíme sa za našu farnosť, aby sme na príhovor svätého Juraja, našho patróna, naozaj boli jedno srdce a jedna duša, napríklad u mnohých kresťanov. Aleluja, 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 aleluja.
zriekali zlého ducha, lebo by ste ešte nedeli hovoriť. Ale teraz, vy už máte svoj rozum, máte svoj jazyk a viete hovoriť. A tak sa už sami zrieknete zlého ducha a všetkého, z čoho s tým súvisí. Diabol a Satan symbolicky prebýva na západe, lebo na západe zapadá slnko, zo západu prichádza tma, a keď je tma, máme väčší strach. Nie? Tak rovno do očí mu povieme, že sa ho zrieka. Takže teraz sa otočíme tam. A ja sa vás budem pýtať. A pýtam sa. Zriekaš sa Satana, všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkých jeho služby a všetkých jeho pýchy. Zriekam sa. Zriekaš sa Satana, všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkých jeho služby a všetkých jeho pýchy. Zriekam sa. Zriekaš sa Satana, všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkých jeho služby a všetkých jeho pýchy. Zriekam sa. Zriekli ste sa Satana. Zriekli sme sa. Tak, teraz sa otočte ku mne. Za mnou je východ ako svetová strana. Ale zároveň za mnou v tom domčeku býva Ježiško, ktorého za chvíľu vy príjmete. A tak, keď koho si sme vyhnali, a je to prázdny, príde kto si druhý, ktorý sa nám ubytuje. A tak teraz budeme hovoriť Ježiškovi, že chceme, aby u nás prebýval, aby sme sa stali tými lepšími. Aby náš dom nebol prázdny, aby tam nebývalo len pavúky a akýsi taký zatopnutý vzduch tam bol. Ale tam skutočne prebýval Ježiško. Takže ja sa pýtam, zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednotili ste sa s Kristom? Zjednotili sme sa. Sľubujem tebe, môj Ježiško, s tebou ísť verne chcem životom. V láske s tebou stále žiť, v svojom srdci sľub nosiť. Sľubujem tebe, môj Ježiško, v láske s tebou stále žiť, v
zajtra do školy. A môžete si každý deň vybrať, či budete to dobrovoľou alebo akýmsi zlým. Každý deň si budete môcť vybrať, či na to, keď podpichne spolužiak, mu odpovedete podpichnutím alebo akýmsi dobrým slovom. Každé ráno budete stáť na práve rozhodovania. Budem lepším alebo nie. Prístupím dnes Eucharistii alebo nie. Chcem sa stať Kristovým priateľom alebo nie. A tak ja vám prajem ďalší dni. Aby ste naozaj takým naplnení Božou milosťou, Božou múdrosťou, ale aj takou pomocou premáhali tie každodenné nástrahy, pásce, ktoré vám pripravil diabol, ktorého ste sa zriekli. Aby vám to každý deň, čo si pripomínalo, aký máte byť, že máte byť tými lepšími. A celú tú slávosť, ktorá tu nám bola dnes, vám darujem také dáčeky, ktoré si skutočne nechajte, kde si naozaj na pamiatku, aby vám pripomínali, mám byť lepší, lebo chcem byť Ježiškovi priateľ. Krátke